Sme Pánu Bohu vďační, že sme sa mohli v rámci našej oblasti stretnúť na 12 kluboch, na športovej olympiáde, na 3 turnajoch, 4 popoludniach spoločenských hier, chlapčenskej víkendovke a lyžovačke. Že sme mohli navštíviť viaceré stretnutia dorastov a mládeží, kde sme mali možnosť poslúžiť slovom, chválami a prakticky. Za študijný program DVK Dokonalý v Kristu a za 8 študentov a 7 mentorov v 2. ročníku a 6 študentov a 4 mentorov v 3. ročníku. Prosíme Pána Boha o to, aby zručnosti a vedomosti, ktoré získali, mohli zužitkovať pri práci na Božej vinici. Za kluby Escape 412 a Turčiansku mládež a za ochotných ľudí, ktorí ich pripravujú. Modlíme sa za ich požehnanie a hľadáme cesty, ako im pomôcť. Že nám dal možnosť zapojiť sa do programu Európskej dobrovoľníckej služby. Sme vďační za Mónu a Lénu, prvé dobrovoľničky a za ich službu, ktorú u nás v oblasti robia. Za ochotných ľudí, ktorí sú pripravení pomôcť a slúžiť druhým. Ste to aj vy. Či je to prakticky, modlitebne alebo finančne. Modlíme sa za Božie vedenie vo vašom živote. Za anglicko-biblický tábor a za 18 ochotných Američanov, ktorí prišli a slúžili nám. Taktiež za 75 žiakov, ktorí mohli skrze nich počuť evanjelium. Za projekt Helping Hand a za pomoc, ktorú sme počas tohto roka mohli poskytnúť spoločenstvám a cirkevným zborom na 104 akciách. Za Semfest, za dobrovoľníkov, za účinkujúcich, za rečníkov, za cirka 1000 účastníkov. Za možnosť projektu Meet God, za 24 tímov, so 159 účastníkmi v 1. ročníku a 16 tímov s 98 účastníkmi v 2. ročníku. Modlíme sa, aby sa pri čítaní Božieho slova Duch Svätý dotýkal ich srdc. Za spustenie projektu Emaus, Tvoja cesta s Bohom. Modlíme sa, aby tento materiál pomohol pri zvestovaní evanjelia v našej cirkvi. Za partnerov a ochotných ľudí zo zahraničia, za 11 spoločných stretnutí, za ich podporu a za to, že sa môžeme od nich veľa učiť. Modlíme sa, aby ich Pán Boh žehnal v ich práci a v ich životoch. Za ochotných darcov, ktorí podporujú finančne službu, ktorú robíme, ako aj za partnerov v zahraničí či projekty, ku ktorým sa Pán Boh priznal a dal nám aj takúto finančnú možnosť. Sme Pánu Bohu vďační za všetky ostatné akcie, na ktorých sme sa mohli zúčastniť. Ak sa chcete dozvedieť viac o našej práci, pozrite si výročnú správu na našom blogu ocsempúchov.studio42.sk.